meste, kde každú noc zmiznú deti. Takto blízko čarodejnice nechodia len tak. Chystajú niečo veľké. A zlo ovládlo tamojší les. Toto je môj kraj! Musia najslávnejší súrodenci vykonať dobro. Ako je najlepšie zabiť čarodejnicu? Začni týmto. A uloviť zopár čarodejníc. Vyzerá naštvanie. Marienka, lovci čarodejníc. V pondelok o 20:25 na Pluske.